teraz dáš. Takže čaute ľudia, a tu je zas ProGamer LP z vlogu z dráhy. Tak a my si teraz ukážeme dráhu, ktorú sme spravili. Pozrite sa. A ktorú som a pozrite, čo sme zatiaľ spravili. Už. Čo som vám hovoril, ten skok, čo bude taký veľký, tak už je hotový. Môžeme sa... Hej, a môžeme sa ešte takto na noho pozrieť. Tak. A teraz sme už troška urobili rovinku. A teraz ideme sa pozrieť, čo robí teraz. Toto robíme, lebo tu bude dopad, keď skočíte. A takto. Toto musíme dať do ryti. Pozdrav. A nemáme si ako pomôcť motiku, lebo sme ju zlomili. Kúpia. Nedrží. Takže... Teraz toto keď spravíme... Narazili sme na vápno.